Zdravím ľudia, tu je Marta Ziska a ja som sa rozhodol konečne si pozrieť film Legally Blonde, Pravá blondínka z roku 2001, hrá tam krásna, nádherná Reese Witherspoon, ktorá má teraz 46 rokov a stále je sexy. V tomto filme mala 25 rokov, ja mám veľmi rád tú herečku. Keď som pozeral seriál Big Little Lies, Veľké malé klánstva, tak už tam som sa do nej proste zalúbil a rozhodol som sa pozrieť nejaké jej prvé filmy. A táto Pravá blondínka ju vlastne tak zviditeľnila v Hollywoode a ja som sa konečne rozhodol si tento film pozrieť a rád sa s vami podelím, či ten film za to stojí si ho pozrieť. Kým začnem, tak nezabudnite pozrieť Discord Epicverse, aj tam sa môžete vyjadriť k tomuto filmu, či máte rady blondínky alebo nejaké iné. A my už konečne môžeme naštartovať našu pravú blondínku. V prvom rade musím podotknúť, že neviem, či je vhodné tento film pozerať s vašou priateľkou alebo kamarátkou, pretože tento film je o rozchode. A zrovna tu dáva chlap žene kopačky. A nebolo to príjemné a pekné, pretože máme tu našu Reese, ktorá je tu teraz Il Woodsová. A je to taká typická blondínka, má rada nakupovanie, teší sa, dalo by sa povedať, že aj taká populárna, aj spolu s kamarátkami. Ona už sa teší, že jej priateľ Warner ju požiada o ruku a tu sa mi to páčilo, že išla do obchodu, teda pozerať si nejaké šaty a predavačka si u nej myslela, že je to nejaká hlúpa blondínka, čo využíva otcovú kreditku a chce ju oklamať, chce jej dať šaty za veľa peňazí. A tie šaty, čo jej chcela ponúknuť, sú fakt hrozné. A tu sa mi páčilo, že sa ukázala, že nie je blbá. A pekne to tej predavačke vysvetlila, že vy si tu zo mňa idete robiť srandu, že myslíte si, že vám na to skočím. Že ukázala sa, že nie je vôbec blbá osoba. A potom je s tým priateľom a už sa teší, že ju požiada o ruku, že ona povie áno. A on jej povie, že rozchádza sa s ňou, pretože jemu záleží na škole a na kariére. A že proste on s ňou nemôže chodiť, pretože by ho ťahala dolu. Naša Ellie je z toho zničená. A rozhodne sa, že aj ona nastúpí na právnickú školu na Harvarde a robí všetko preto, aby sa tam dostala. Aby Warnerovi dokázala, že urobil chybu a aby ho mohla získať späť. Ja osobne som dúfal, že ten film dá takú pointu, že absolútne nezáleží na tom, aké máte vzdelanie, alebo či ste boli slabší v škole, alebo sa vám nedarilo, pretože ak máte niekoho rady, tak nenecháte si tú lásku hádam zničiť kvôli takýmto veciam. Podľa mňa je to úplná blbosť a určitým spôsobom som to v tom filme našiel, len je to tam tak ukryté. Kto ste mali priateľku a ste prešli nejakým rozchodom, tak možno viete, o čom sa tu bavíme a vy mladí sa aspoň niečomu priučíte. Človek mi povedal, že áno, je to taký feministický film, ale nie je to, chvála Bohu, taký feministický film, aké tu máme dnes, pretože dnes sa urobí feministický film, ženy sa tam ukazujú, aké sú dokonalé, že nepotrebujú chlapov, že sú oveľa lepšie ako chlapi, aj silnejšie, hej, tie hrdinské filmy. A s chlapov tam robia debilov, idiotov, sexuálne prasatá, úchylákov. Chvála Bohu, tento film to nerobí. A robí to správne. Nerobí tu s chlapov debilov. A nerobí tu ani zo žien nejaké naivné kravy. Čo je veľmi dobre. Ja som mal trošku obavy, keďže sa jedná o romantickú komédiu, že to nebude moc vtipné. A že nejak sa nám tá Ellie Woods ani nevyvinie počas toho filmu, ale tento film má výborné dialógy, aj naozaj vtipné, hádam tam nebol ani vtip, ktorý mi prišiel trapný, všetky správne fungovali a sledujete tu celý film, ako si Ellie prechádza ohromným vývojom. Na začiatku ju máte ako takú naivnú žienku, ktorá je slepo zamilovaná. Ale ona je akože dobrá osoba, nie je to zlý človek, vidíte na nej, že je to taká dobrá, správna, naivná krava, v dobrom slova zmysle.
že ona urobí pre toho, koho miluje, naozaj všetko. Aj ona ide aj za hranice, keď niekoho naozaj ľúbi, tak ju nič nezastaví. Je to správny človek a tu si prejde ale ohromným vývojom, pretože tu sledujete, ako príde na Harvard, ako ju všetci podcenujú, smejú sa jej, neveria jej. Ona je ako keby ona sama je proti všetkým, aj to už pomaly chce vzdať, že nemá na to, ale vlastne to, že ju Warner odkopol, jej dáva správny impuls ukázať mu aj všetkým, že urobili chybu, že sa s ňou rozviedol a že ju všetci podcenujú. A potom vidíte, ako ide naplno do toho, učí sa a vidíte, ako aj začína získavať uznanie od tých učiteľov a istým spôsobom aj tí ľudia, čo sú v triede, ju začínajú mať radi a zisťujú, že o tejto osobe sme si mysleli, že nemá šancu, že tu vydrží maximálne týždeň a teraz je to hviezda na škole, darí sa jej, všetci ju majú radi. Som veľmi rád, proste Ellie si tak obľúbite, že jej budete fandiť, hlavne keď budete vidieť na začiatku, ako ju všetci majú na háku, je ako keby neviditeľná medzi všetkými a potom máte radosť, ako sa jej začína dariť, ľudia ju majú radi a myslím si, že naozaj uvidíte na nej, že ona je dobrý človek, pretože má jedného spolužiaka, ktorý by chcel ísť na rande s jednými babami a vidíte, že proste je to taký nerd, ani dobre nevyzerá, že nemá šancu a Ellie vidí tú situáciu a rozhodne sa mu pomôcť tým, že príde za ním, dá mu facku a začne mu hovoriť, že ty si ma odkopol, pritom sme mali spolu taký super sex, hej. Nemusela to urobiť, ale rozhodla sa mu pomôcť a potom, keď videli tie ženy tento rozhovor, tak okamžite získali o neho záujem, že či už si niekde nezajdeme. Ona sa snaží každému pomôcť a je to také prirodzené, nie je to na silu. Veľmi sa mi to páčilo. V tomto filme sú aj celkom známi herci, určite i niektorí budete poznať, napríklad ako Luke Wilson, Matthew Davis, naša obľúbená milvka z Prci, Prci, Prcičky, Jennifer Coolidge, Holland Taylor z 2,5 chlapa, a nádherná sexica, takisto blondínka, Ali Larter, ktorá sa objavila v seriáli Heroes. Veľmi pekný ansábl. Myslím si, že tento film zviditeľnil ich všetkých, hlavne tých mladých hercov. A tu aj uvidíte, že tento film naozaj patrí tej Reese. Zaujíma sa onu, neodbočuje niekam do nejakých hluchých miest. Príjemne to odcípa. Tento film na vás dá taký pozitívny dojem hneď na začiatku, pretože tam hrá hudba od skupiny Hoku s názvom Perfect Day, ak sa nemýlim. Dá vám taký pozitívny feeling, krásne to do toho pasuje. Celkovo tu je soundtrack v tomto filme dokonalý. Nebola tam ani jedna hudba, ktorá by tam nepasovala do nejakej danej situácie. Tento film tak krásne odcípa, není zbytočné dlhý, má iba hodinu a 36 minút aj s titulkami, pretože myslím si, že ak by už tento film mal 2 hodiny, tak by to bolo príliš, má to akurát hodinu a pol a pritom som si ale pripadal, že trvá oveľa dlhšie, tak ma to bavilo. Pozeral som to na jeden záťah, pretože ako sa tam Ellie začne vyvíjať, krásne je sledovať ten jej charakter, ako ide dopredu. Určite vám tento film odporúčam a možno nakoniec aj dobrý film pozrieť si s priateľkou alebo s kamoškou, len ak by sa náhodou s vami rozišla, že hej, lebo tam uvidíte, ako sa rozchádza chlap so ženou, budú sa báť, že vy to urobíte jej, tak ona to najprv urobí vám, tak som vás varoval pre istotu tak dopredu. Tak ma ten film nabudil, že okamžite si idem pozrieť pokračovanie. Dúfam, že bude rovnako kvalitné, pretože už dlhšie sa šušká aj o treťom pokračovaní, ale okolo neho je veľmi dlho ticho. Teraz sa tak hovorí, že by mal vyjsť budúci rok, v roku 2023, ale ja by som bol za to veľmi rád, aspoň by sme tam Ellie už videli staršiu, uvidíme, ako sa jej ďalej darí v živote. A vlastne tá pointa na konci filmu je veľmi dobrá. Spoiler alert, pretože nakoniec inak ten Warner sa ukáže ako úplný hlupák
a urobil vlastne dobre pre Ellie, že sa s ňou rozišiel, pretože ona to na ňom zbadá, že nie je to ten človek, do ktorého bola zamilovaná, a pekne mu to vráti. Fantastické, bolo to úžasné. A ona vďaka tomu vlastne, že sa s ňou rozišiel, jej dal impuls, aby sa stala aj lepším človekom a ukázala všetkým, že to nie je nejaká hlúpa a naivná blondínka. Čo sa týka nejakých záporov, tak sú tam nejaké linky, ktoré podľa mňa neboli úplne doriešené dokonca, pretože Reese okrem školy tam chce pomôcť aj svojej kamoške, pomôcť získať jedného chlapa, ktorý rozdáva poštu, a nedarí sa jej to a nakoniec vidíme, že sa jej to podarilo, ale nevideli sme tú scénu ako nejako, ako keby už tvorcovia nemali čas, mohli tomu venovať 5 minút naviac, boha to by stačilo. Nebolo to tam nejako doriešené, nejaké drobnosti, ale nejako to výsledok našťastie nekazí. Tento film mňa osobne utvrdil v tom, že blondíny sú najlepšie ženy, aké tu máme, skrátka nemajú konkurenciu proti iným ženám. A za seba môžem povedať, keď som bol na strane, som bol ja hlupák, pretože som si ja z blondín robil srandu, poznáte tie vtipy o blondínach, zaujímal som sa o iné ženy, o brunetky a zistil som, že som urobil obrovskú chybu, skrátka, a teraz som na blondíny už veľmi dlho, zistil som, že sú to naozaj skvelé ženy, priam dokonalé, a nechápem proste, ako sa mi v tej dobe na strane mohli páčiť iné ženy, pretože keby sa mi na strane páčia iné ženy, práve tie blondínky, tak dnes som úplne niekde inde. A nech si o mne ženy myslia, čo chcú, skrátka. U mňa nemá žiadna iná žena šancu, len blondínka. A verím, že raz nájdem tú pravú blondínku. Zrovna tak sa aj volá tento film. Verím, že sa mi to zadarí. S nejakými blondínami som už bol. Pre blondíny som ochotný urobiť všetko. A chcel som to povedať, pretože ľudia, čo ma poznajú, vedia, že som na blondíny, a reku to aj takto zverejním na internete, je mi to fuk, blondíny ste best, nenehávajte sa zhodiť inými ženami, pretože na internete sa hovorí také príslovie alebo porekadlo, nie je to asi ani jedno, že blondínky sú pre chlapcov a brunetky pre mužov. To si vlastne takisto robia z blondín srandu. Ale viete, prečo to existuje aj v tieto vtipy? Pretože všetky ženy dobre vedia, že blondíny sú najlepšie, a preto museli vymyslieť takéto hlúposti, aby sme my hlúpi chlapci tomu uverili a zaujímali sa o iné ženy, pretože blondínky nemajú konkurenciu. Je to čistá pravda a treba si túto pravdu vážiť, aj keď je krutá. A ja by som tomuto filmu dal 9 z 10, veľmi príjemný film. Výborná pointa, krásna, Reese, Ježiš, krásna to žena, urobil by som pre ňu všetko. Nebojte sa tohto filmu, myslím, že vás nakoniec veľmi príjemne prekvapí, je veľmi zábavný, rýchlo odcípa, krásne ženy, výborná pointa, že blondíny nie sú hlúpe. Ale povedzte mi, čo si vy myslíte o tomto filme, alebo keď si ho pozriete, vyjadrite sa v komentároch. Mne nezabudnite dať like a odber, v popisku videa sú všetky dôležité informácie, aj ten Discord Epicverse. Blondíny do toho! Čakám na vás! Som pre vás ako stvorený. Majte sa zatiaľ.